Základná umelecká škola v Žarnovici sa po celé roky teší z detí, ktoré nemrhajú talentom a prišli sem medzi nás rozvíjať svoje nadanie. Počas roka zoznamujú nielen s kresbou, rôznymi maliarskými a dekoratívnymi technikami, ale vďaka dobrému vybaveniu školy sa venujú aj zložitejším a náročnejším technikám, ako sú grafika, práca na hrnčiarskom kruhu a keramika. A práve dnes sa nám chcú deti pochváliť svojimi prácami. Od tých najjednoduchších kresieb až po náročné viacfarebné grafické tlače.
Najmenších žiakov zaujala technika monotypie, keď sa im zázračne pretlačila kresba, ktorú kreslili na opačnej strane papiera. Tí väčší našli odvahu a do linolea si vyrili svoje obľúbené zvieratko a tešili sa, že si môžu urobiť hneď viacero výtlačkov. Jeden pre mamu, jeden babke či detkovi. Najzdatnejší experimentovali zase s farbami a vytlačili naozaj zaujímavé viacfarebné grafiky, ktoré nás reprezentovali aj na súťaže. Hlina, jej tvárnosť a poddajnosť je materiál nevyčerpateľnej inšpirácie. Už žiaci prípravného ročníka modelujú svojimi rúčkami figurky, zvieratiek a veselé postavičky. Staršie deti priťahuje čaru krútiaceho sa hrnčiarského kruhu a skúšajú vytvoriť prvé misky a hrnčeky. Keramika a vypalovanie glazúr učarovali aj dospelí, ktorí si takto môžu v rámci štúdia pre dospelých rozvíjať svoje talenty a záľuby. Ako som už spomenula, výstavu si môžete obhliadnúť hneď pri vstupe.
pod vedením pána učiteľa Dalibora Zvoreja si pripravila spolu so speváckým zborom a solistami pod vedením pani učiteľky Adriany Antalovej niekoľko známych piesní.